Ochrání svoj dom kamerovým systémom. Nemůže být stále na stráži a pozerať, čo ty jej fakt ani robia. Susedia ho podozrievajú, že nakrúca ich deti. Máme teraz vonku bazén, oni sa tam kúpú nahé a oni natáčajú na kameru. Jano je taký čudák. S ním sa už nedá vyjednať, je to jednoducho úchyl, ktorý šmíruje. Prestaň s tým úchylom! Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Jojke.